Que buen amiguito, padrino. Que buen amiguito, pues. I've made a decision. We're going into business together, and I want to start right away. Cocaine exploded upon the American culture like an atomic bomb. It started in Hollywood and moved east in no time. Everyone was doing it. I mean, everyone. Blinded by the lights, wrapped up like a douche, another runner in the night. Blinded by the lights. We invented the marketplace. In fact, if you snorted cocaine in the late 1970s or early 80s, za každým filmom, ktorý môžete vidieť v kinách, stoja ľudia, presnejšie teda, ako ste si možno už stihli všimnúť, distribučné spoločnosti. Asociácia slovenských filmových klubov, okrem iných za filmy Darwinova nočná mora, Pani pomsta alebo Taxidermia, a ďalej potom Continental Film, okrem iných za filmy Čierna kniha, Malé deti a Zodiak, no a spoločnosť Tatra Film, okrem iných za filmy Fontána, Životy tých druhých a Malá Miss Sunshine. Ocenenie v kategórii Distribučná spoločnosť roka 2007 príde odovzdať pán Vladimír Kurek, zástupca šéfredaktora portálu Kinema.sk. Ocenenie portálu Kinema.sk v kategórii Distribučná spoločnosť roka 2007 získava Distribučná spoločnosť Tatra Film. Ocenenie si príde prevziať pán Ivan Solár, riaditeľ distribučnej spoločnosti Tatra Film, a pani Zuzana Vicelová zo spoločnosti Bonton Film.